pozeráte sa na momentálne našu ponuku Lemigo produktov, tie produkty sú v podstate u nás už dlhšie, to znamená, že nie je to žiadna novinka. Minulý rok sme to v podstate dali na leto do vypredaja, klasicky, ako to po sezónach u nás býva. No a na zimu, respektíve začiatkom sezóny, vždycky znova naskladňujeme takúto obu, respektíve produkty vhodné na toto obdobie. Tieto topánky sú veľmi dobré práve v zime a väčšina z nich, najmä vtedy, keď je sneh. Všetky si postupne prejdeme tak nejako z rýchlosti, ale hlavne, čo by som chcel zdôrazniť, je ich extrémna ľahkosť. A vlastne týmto prostrednícom tohto videa aspoň nejakým spôsobom produkt ako taký od Lemiga, či už EVA materiál alebo PU materiál na nejakú správnu mieru, aby ste chápali, že čo to je vlastne, čo si kupujete. Samozrejme, od toho sme tu a od toho sú tu tie liveka. Ono, tie materiály, ako som už naznačil, sú buď EVA, hej, čo je napríklad tento model, samozrejme, môžeme ich menovať, ide o, teraz mi to vypadlo, tento model je, dá sa povedať, že najnovší, je to Yukon 813, potom je tu Scout, je tu Pioneer, potom dámsky model Jesse. Jesse, potom tu je New Generation, povieme si prečo New Generation, Arctic Thermo Plus, to je veľmi známy model. Do minus 50. Do minus 50, áno, tie hodnoty si tiež povieme. Potom sú tu tiež veľmi známy model Greenlander, hej, to je od... Alebo Greenlander podľa anglicky hovoriacich ľudí. Nie, lebo to je Green, to nie je Green. Hej. Takže to je, neviem prečo ten názov, že Gren a Grenlander, ale tak to nazvali. Toto tu je Angler. Ten Angler je vlastne minuloročná novinka, ktorá bola ešte nejakou novšou generáciou trošku upravená. Momentálne ju nemám tu na stole, ale máme tu jeden model. Nebudeme ho síce naskladňovať, pretože už je podľa môjho názoru cenovo dosť vysoko, hej. Ja si myslím, že tieto topánky sú toho hodné, ale je to relatívne ťažko predať, pretože nie každý si cez internet, hej, tým, že si pozrie popis a prečíta nejaký, teda pozrie fotky a prečíta nejaký popis, dokáže uvedomiť výhody takéto špičkovej čižmy. Hej, to je naozaj aj taká výzva pre nás, hej, preto máme aj tie drahšie modely a my sme vylúčení internetová predaja, to znamená, že my máme vlastný sklad, všetko fyzicky máme, hej, posielame to teda ihneď, vymieňame, no a vieme to aj lepšie popísať a lepšie aj doporučovať, čo už do veľkosti alebo materiálov strihu a tak ďalej. Čiže to skúšame alebo teda robíme len cez internet a vtedy práve pri nejakých veciach ako čižmy Angler, keď sú niekoľko trikrát drahšie ako nejaké bežné PVC čižmy, vtedy sa ten zákazník pýta, že to čo, hej, že jednoducho častokrát sa tá cena nedocení, alebo ako by som to povedal. No dobre, ale poďme teda na ten materiál, ešte raz poďme od začiatku a poďme to robiť aj trošku zvážení, pretože tu máme aj váhu, ako mi to tu všetko perfektne pripravil. Takýto model, ono to nie je úplne vysoké, ako vidíte, je to nejaká taká polsárová výška, čiže niečo nad členok a nie je to zase úplne vysoké, ako pre tieto Greenlandery spomínané. Obu sa udáva, je celá z EVA materiálu. EVA materiál je prakticky... Pena. No, pena. Je to nejaká vlastne stlačená pod nejakým tlakom vytvrdená pena. Lemigo je prvý výrobca, ktorý začal vlastne z týchto EVA materiálov vyrábať obu. Ne? Čiže Lemigo je prakticky priekopník v tejto sfére. Veľmi dobre im to ide, topánky sa im predávajú, začali to robiť aj ďalší výrobcovia. Je to inak poľský výrobca, teraz neviem, či aj oni sú v Wrocławie. Neviem presne. To je jedno, každopádne je to aj cenovo dostupný produkt, si myslím. Ja si dovolím povedať niečo k tomu materiálu, čo sa týka materiálu EVA, respektíve tie EVA peny. Lemigo nie je jediný výrobca, ktorý ich používa, ako nemyslím teraz na výrobu čižiem. A myslím všeobecne ten materiál, EVA pena sa používa, aj teda používajú Helikon do rukavíc, aj Mechanics Ver do rukavíc. Robí sa z tých hlavne
tie tlmiace časti, tie vankušiky, ktoré sú na dlaniach a podobne, aby tlmili narazy, lebo veľmi dobre absorbuje tá pena narazy. Preto je nejaký, neviem, či to myslia nejaké kilojauly. Preto je práve aj dobré, tá podrážka, ak je vyrobená celá tá čižma z tej peny, tak v podstate nemusia sa báť ľudia to, že tým plastkou chôdzou, že si budú poškodzovať nejakú chrbticu alebo niečo podobné, lebo je to, vždycky je to náraz nohy na pevný podklad a tým pádom pri nestabilnej podrážke alebo niečomu podobnému by mohlo teda dôjsť. Každopádne ten EVA materiál veľmi dobre pohľcuje nárazy a druhá jeho perfektná vlastnosť je termoizolácia. Pardon. Uh-huh. To je v podstate aj to, prečo uvádzajú, že tieto sú do minus 30, tieto neviem, či uvádzajú. Minus 30 a minus 30. Tiež minus 30. Tuto myslím, že není na štítku nič, ale je to konštrukcia tiež do minus 30. Áno. Ono sa to testuje v nejakých kryokomorách, hej, hodinu tam musí človek vydržať pri nejakej komfortnej teplote, mať nohu a je to tam proste uzatvorené. To už my neriešime, každopádne pre koncového spotrebiteľa by to malo znamenáť asi to, že naozaj použitie v nejakých chladných obdobiach veľmi skvelé. Jedinú vec, ktorú napríklad takéto čisto, aj keď sa v tom dobre chodí a naozaj je to perfektne vytvárované, cítite sa pomaly ako kozmonaut, ide sa vám ľahúčko ako po obláčiku v týchto pánkach. Ono sa to nezdá, treba to skúsiť, ale čo som chcel hlavne povedať, že je to možno, že čisto EVA topánky sú vhodné vtedy, keď je sneh, hej? Nie medzi kamene, lebo on samozrejme je aj do istej miery protišmykový, není to nejaká veľmi šmyklavá, nebezpečná záležitosť, ale určite na nejaké kamene, šmykné, mokré, by ste volili skôr ten materiál PU, hej, čo je v podstate ešte novšia záležitosť a častokrát sa z neho robia čižmy, alebo iba časti čižiem a hlavne podrážka, podošva. To znamená, tento... PU nie je polyuretán? Hej, PU je polyuretán a vlastne aj na týchto New Generation, preto sa to volá New Generation, pretože oproti iným majú aj vlastne tú PU podrážku. Ona sa správa už úplne inak, aj keď je povedzme není sneh a niekde na skalách, na nejakom... Antistatic All Resistant. Prepáčte, do toho skáčem. Ja by som bol veľmi rád, tak teda môžem navrhnúť, keby si nám ukázal nejaké váhové porovnanie s niečím, čo si ľudia možno budú vedieť predstaviť, nejaké bežné topánky u každého modelu alebo niečo. Ideme postupne a ja prejdem tieto tu iba tak narýchlo. Toto sú skauty, tieto topánky, neviem, je dobré mať možno v aute niekde na lyžovačke, po lyžovačke sa do toho prezuť, keď posedíte niekde ešte na čaji. Hej, je v nich extrémne teplo, všetky majú vložku, dokonca aj tieto, aj keď len nejakú filcovú tenšiu, ale vložku majú tie vložky, tá udržba tých vložiek je jednoduchá, vytiahnete, vysušíte a znova vrátite naspäť. Do niektorých modelov máme dokonca aj náhradné vložky, neviem či nie aj do týchto, dokonca aj do týchto arktikov by mali byť, neviem či to nesedí aj do toho, to by sme sa už pomenovali v konkrétnych videách, respektíve recenziách na konkrétne produkty, ale zhruba takto, tieto tu sú najnižšie tie pionieri, ono tiež, nehovorím, že to nie je na celodenné nosenie, ale úplne ideálne, alebo si to viem predstaviť ako nejakú zálohu v aute, hej, Môj švagor napríklad ešte to dokončím, lebo ma to napadlo. On má vždy v aute nejakých pár takých teplých vecí, že... Keby náhodou, on je ešte tá stará škola, že samozrejme auto má poistené, keď by niečo prídu, odtiahnu ho, ale čo ak náhodou pôjde niekde a nebude mať signál, stratí telefón, on je proste vždycky na toto poistené. Proste zažil pár vecí, on jazdil na rally a bol často odkázaný sám na seba, takže si zvykol takéto veci. Ja si viem predstaviť, že toto si hodím niekde do auta, do jeepu alebo kde. Ja osobne si to presne viem predstaviť u lekárov. Keď si predstavíš na svahu lekára, ktorý tam proste celý deň pobehuje alebo stojí pri tom turnikete a podobne, toto je vyslovene produkt na to, lebo jednak stojí na snehu, jednak potrebuje mať nohy stále v teplej vonku, či mu nehrozí, že prechádza znútra do vonku a nebude, že sa budú tie nohy potiť. Uh-huh. Dobre, čiže kľudne pokračuj. Vyberieme tú vložku, inak tieto tu vložky sú opatrené ešte nejakou alufóliou, teda hliníkovou fóliou, ktorá odráža teplo, teda zimu, ktorá sa chce dostať a zamraziť vaše nožičky dnu. Potom z vnútornej strany sú to takéto filcové materiály, často to tu môže byť, teraz neviem úplne presne z hlavy, ale mala by to byť voľná.
Tuto tiež vložka takáto tenčia. A aby sme sa dostali k tej ľahkosti, tak sa pozrime na to. Priatelia, vlastne ja tu mám tie skauty. Tie skauty sú tu teraz v veľkosti 43 alebo 42, všetky sme vyberali v rovnakých veľkostiach. Inak, o veľkosti sa nebojte. My sme, vlastne objednávajte také veľkosti, ako vám bežne sedia. Vlastne u nás je to urobené tak, že aj keď niektorý produkt výrobca, dá sa povedať, že veľkosti pokazil, hej, že to urobil väčšie, alebo ja neviem, menšie, tak my to vždycky vieme interne posunúť a zobrazujeme tie veci tak, ako bežne sedia na EU veľkosť. Hej, to znamená, že toto, keď tu aj zobrazuje výrobca, že 44, my vieme, že sú to proste 43-ky. Neviem. To je 30, jedno. Myslím, že 43. Áno, je to posunuté. Nie je také podstatné, tieto veľkosti sú určite v tabuľkách. Podstatný je fakt, že celé čižmy, respektíve pár čižem, má 905 gramov. Áno. Celé kilo a čižmy, ktoré majú odolnosť do minus 30, respektíve poskytujú komfort nohám do minus 30, majú... Ja vám to porovnám s nízkou obuvou a kvalitnou obuvou, čiže viete, že to nie je žiadna nejaká ťažká obuv, lova robí proste kvalitnú obuv a keď vám dáme túto nízku topánku, má to už nad 1 kg, teda 1025 gramov presne. A preto mi ide o členkovú obuv. A preto mi ide o členkovú obuv, táto vysoká obuv má 905 gramov. Je to neuveriteľné, naozaj človek keď chce chytiť ono ešte o to viac, to je pre človeka prekvapenie, lebo vidí nejaký veľký produkt a čaká, že to bude ťažké, už pripraví si tú silu do tej ruky a on ju proste nemusí vydať ani v polovice, pretože tá obuv je naozaj extrémne ľahká. Ja si myslím, že práve každý, kto mal niekedy dočinenia s... Toto je členková obuv od Arty, prepáčte ešte. Pohode. S výrobou čínskych nejakých gumákových, čiže má podobne, má dve skúsenosti. Jednak je mu úzke lítko a jednak tá váha je hrozná. Mňa osobne zaujal najviac tento model, ty si vral, to je New Generation, ak sa nemýlim. Mňa to zaujalo jednak kvôli mohutnosti, pretože tieto panky majú 1,5 kg, niečo málo cez 1,5 kg. Osobne môžem si vyslovene poradiť, ako myslím, že to uvidíte. Ja som pomerne dosť malý človek a tieto panky sú tretina mojej výšky v podstate. Možno, že majú nejakých 40 cm, ťažko povedať. A v konečnom dôsledku, jednak je tam pekná farba, tá Mossy Oak, respektíve Real 3 ako taká, je pre polovníkov, myslím si, že veľmi vhodná. Nevydrží väčšine, ono zvykne sa, ono je to ako urobené kvalitne, tá fólia, ale je to len, je to vždy len fólia, proste nejakým intenzívnym používaním časom tá fólia proste bude sa strácať, to môžete normálne seriózne s tým počítať, ale stále tieto panky budú také hnedkasté, proste vždy to bude taká polovnícka, alebo povedzme lesná farba, hej? Samozrejme, to je, myslím, že s tým sa dá rátať. Na druhej strane, mňa fakt prekvapila skutočnosť, že majú 1,5 kg. Hej, ono, a to najviac váži na tom tá podložka, lebo je riadne hrubá. Tieto sú napríklad do minus 50, no a práve tu si musíte uvedomiť, že tá hrúbka je aj kvôli tomu, aby najviac chladu sa do nohy dostane práve cez podošvu a práve preto je aj taká hrubá, aby tam dosiahli vlastne tie izolačné vlastnosti. Ja síce nie som polovník a neviem, kedy presne sa chodí na polovačky, ale väčšinou, čo sa stretávame s otázkami od zákazníkov, tak pýtal sa nás jeden z zákazníkov, že či čo by sme mu odporúčili niekedy na posled do 4. ráno, ak bude v zime sedieť niekde a čakať. Určite toto. Tak úprimne môžem povedať, že z obuvi je to určite toto, pretože čižmy do minus 50 vám o 4. ráno určite budú stačiť podľa mňa slovenské pomery. Toto je, pomôcť mi, čo to je? To je voľna. Voľna. Hej, to je voľna, hej, čiže kvalitný, extrémne teplý, prírodný materiál z vrchu potiahnuté ešte hliníkovou fóliou, ktorá vieme na čo slúži, na odrazenie chladu. No a vlastne znútra už je to taká jednoliatá EVA podlepená PU podošku. Čiže toľko k New Generation. Tá čižma, aby fungovala dobre, alebo aby fungovala tak, ako má, optimálne, je treba vždy po použití vybrať tú vložku. A vysušiť ju? Dôkladne ju vysušiť, pretože tá pocitová teplota, respektíve ten pocit chladu príde práve vtedy, keď sa nám noha do toho spotí, hej. Závisí to teda od vlhkosti. Ja by som ešte dodal, myslím, že to je dosť podstatné, topánky v zásade neodporúčam, nie len topánky, všeobecne veci neodporúčame sušiť
priamo na zdroji tepla, to je jedna vec, alebo niekde v blízkosti krvu a podobných vecí, lebo v podstate vždycky ide takmer vždy ide o horľavé materiály. Akékoľvek vyhrané telesu priamo. A napríklad klasická koža, ktorá je fakt nejaká hovädzia, usenia a podobne, na priamom zdroji tepla zvykne, môže popukať. Nie, no, že zvykne, ale môže sa stať, že popuka. Toto je model 780 gramov Grenlander. Je to proste, Grenlander. Je to celé v EVE, žiadna PU podošva, je to celé prakticky v tom jednom materiáli, znova vyberateľné vložky, hej, idem to tu vyberať, nechce sa mi to nakladať, ale nie je to také strašné, akurát... Dvihni tu jedno, prosím ťa? 390 gramov má jedna topánka, áno? Tak dobre, 385 gramov jedna topánka. No, tak to je extrémne nízka hmotnosť na to, že ide o gumáky do minus 50. Treba si skutočne povedať, že... Do minus 30. Do minus 30, pardon. No, tieto sú už, samozrejme. Na naše pomery myslím si, že na také zimy, ktoré tu my zažívame, aj celkovo... Nie, ani som nepovedal, že musí byť podstatné, že by tam bolo nejak veľa snehu. Na druhej strane chlad sa veľmi často prejaví aj pri jasných zimných nociach, kedy ten sneh ani nemáme. Ano. Takže v konečnom dôsledku pre nejakých poľovníkov, lesákov, rybárov a kohokoľvek to proste vyslovene bude sedieť niekde na výhodnosť. Toto je už do minus 50, ako si hovoril. Uh-huh. A toto je tiež celá z EVA. Vidíte tu už v podstate hrubšiu tú podošvu, práve preto sme sa bavili. Jasne. Že ten vlastne najhorší moment, alebo vlastne tá zima sa najradšej dostane k vašim nohám práve cez podošvu, čiže aby to dosiahlo tých minus 50 komfort, tak... potrebujete mať tú podošvu podstatne hrubšiu. Čiže oproti New Generation je táto tu verzia Arctic Thermo Plus, ktorá je, dá sa povedať, už bestsellerom niekoľký rok od Lemiga, iná v tom, že nemá PU podošvu, hej, čiže celé je to z EVI. Samozrejme, toto tu sa bude lepšie správať, povedzme, na nejakých šmikných skalách, blate a ja neviem, na nejakom teréne, kde fakt sú tie skaly ostré, jednoducho tam, kde potrebujete niečo pevnejšie, ale sú zároveň aj ťažšie. Tieto tu sú ľahšie, odporúčame, ja neviem, rybárom na nejaké outdoorové aktivity, alebo len tak okolo chaty, okolo domu, proste, keď vám je zima na nohy, predsa taký zimomravejší. Tiež tie Arctic Thermo Plusky majú takúto vyberateľnú vložku, není tam síce fólia. Oni niekedy nám Lemigo vyvedie také veci, že v podstate tá vložka je v jedných iná ako v druhých, hej, niekde je fólia, niekde nie. To sa proste občas stane. Pretože štýlovo veľkostne sú tie vložky rovnaké. Každopádne si ale myslím, že oni tú tepelnú izoláciu garantujú ako takú, bez ohľadu na to, či je tá vložka taká alebo inaká. Toto sú naozaj, dá sa povedať, že detaily, podstatný je ten materiál. A ešte, samozrejme, tá vložka je iné, keď tam máte takúto vlnovú, hej, ako nejakú filcovú, hej, tá robí trošičku viac, ale samozrejme, že garantujú, hej, uvádzajú to tam, pre nás je podstatné to, že nebudeme v tom chodiť v minus 50 a budeme v tom chodiť, ja neviem, v nejakej minus 20 a vtedy sa budeme cítiť komfortne. To je len na celkové problém, myslím si, že pri niektorých týchto modelov nájsť, respektíve si poviete, na čo mi budú, čiž mi do minus 50, keď my tu minus 50 nemáme. Osobne si myslím, že ak budete mať niekde o 2, 3, 4 ráno, v zime minus 25 v niektorých lokalitách, horách a podobne, respektíve v lese a na kraji lesa minus 25 a budete mať čižmy, ktoré sú písané, že je sú do minus 50 a bude vám príjemne optimálne teplotu, no tak budete úplne vďační, lebo to bude ten správny spôsob využitia podľa mňa. Áno, práve o tom to je. Ešte taká vychytávka na tých Thermo Arctic Plus, hej, takéto sťahovanie práve v oblasti lítka, respektíve pod kolenom. Myslel výrobca aj na to, že toho snehu môže byť niekedy viac a budete potrebovať niečo také, hej, to isté pri týchto. No a čo je podstatné, je, že máme tu aj modely, ktoré sú určené vyloženie na nejakú dlhú chôdzu a sú univerzálne, to znamená celoročné. Tieto tu, v týchto topánkach, no museli by ste to skúsiť, ťažko sa mi to opisuje. Keď si ho budete na nohu, je to úplne niečo iné ako bežné čižmy PVC-čkové. Môžete v tom prebehnúť 20 km, predali sme ich už zo pár a boli na ne perfektné referencie. Tá podošva je urobená tak, aby sa na ňu nelepilo blato, ale respektíve lepilo čo najmenšej miere, aby ľahko odpadlo stadiál, aby sa vám tam... No, aby bolo samoudržiavacie, taká čistiaca. Áno, samočistiaca, aby sa vám tam nenalepilo kopu blata, nezvyšilo hmotnosť, čo zniží komfort z toho samotného chodenia.
Čo je tu iné na týchto čižmách, sú celé PU. Tá vnútorná časť je neoprenová, teda je to neopren. Samozrejme je to tiež teple, vydrží to do nejakých minus 20 stupňov, aspoň výrobca tak uvádza, a je to celoročný vlastne model. Ale zasa, keď potrebujete vyloženie obu na zimu, hej, na nejaké chladné dni, noci, stále v snehu a jednoducho práca alebo čo, tak zasa radšej by som šiel do tých s vložkami a radšej by som šiel do tých vlastne čížiem, ktoré sme tuto Arctic Plus, New Generation a podobne. Alebo Grenlander, lebo sú naozaj teplejšie a vedia vlastne tá noha sa tom čas... Keď ju používate napríklad toto v zime a pracujete v tom, noha sa spotí po niekoľkých hodinách, začnete ten chlad pociťovať. Hej, to je v podstate... Tak je to neoprenná. Je celoročná, áno. Je univerzálnejšia ako tieto ostatné. Lepšie sa v tom chodí, ja neviem, keď není sneh, keď je aj na snehu, ale keď není sneh, je to o mnoho lepšie ako čisto tieto EVA podošvy, ale na druhej strane v zime by som to skôr bral tak príležitostne, respektíve... Ja osobne môžem povedať, že ja mám veľmi rád model Yukon, práve tento, dúfam, že to vidíte. A z toho dôvodu, že my máme 2 či 3 páry takto firemne odložené bokom, ktoré používame my na naše účely, stal som v nich niekoľkokrát v rieke. Ukázal som tú hmotnosť, tiež je to ľahšie ako PVC. 1665 gramov, áno. V tých Yukonoch som stal v rieke, je to Orava alebo Oravica? Pomôžme. Ja aj tam mala naša túto, ten potok je Oravica. Oravica. Každopádne veľmi teplý nebol, na druhej strane v týchto čižmách som tam úplne v pohodičke stal. Sú extrémne ľahké, celý pár, ako vidíte, 665 gramov. Veľmi príjemné na pocit, celý ten materiál ako znútra je veľmi príjemný na pocit. A najpodstatnejší asi taký detail u mňa... Pločka je meka, samozrejme. Samozrejme, ako ale aj tá Eva Pena je pomerne dosť meka. Celkovo taký môj pocit, asi najvýraznejšie, čo vo mne zanechalo takú kladnú nejakú spomienku, je to, že ja mám pomerne dosť hrubé lítka a vo väčšine mám problém nejak lítka do tých čižiem dostať. Uh-huh. A práve model Yukon mi umožnil tým, že jednak je nižší, ale jednak je dosť široký pri vrchu. Takže práve v pohodlne som si úplne pohodlnúčko obul bez toho, aby som vlastne musel riešiť to, že sa mi tá noha nevojde a že musím hľadať nejaké očíslo väčšie, ktoré už teda nie sú dokonalé. Ešte nechcem tu točiť nejak teraz na silu ceny, ale my sme napríklad aj oproti minulému roku od dnes, hej, dneska sme ešte trošku tie ceny všetky ponížili, málo, proste máme lepšie ceny od výrobcu, tak samozrejme tie ceny premietneme aj do konečných cien a samozrejme to všetko musíte si uvedomiť vlastne, že na Army Original garantujeme alebo teda poskytujeme nejakú výmenu gratis, čiže keď vám niečo nesadne, jednoducho vám to proste vymeníme a práve aj to dáva nám nejak takú odhodlanosť tie veci riešiť, čo sa týka do veľkosti. Hej. My samozrejme chceme predávať tie veci tak, aby vám sedeli na prvýkrát, aby sme to už nemuseli vymeniť, pretože to sú samozrejme naše náklady. Náš úspech je, keď vám doručíme vec na prvýkrát. A teda, a vec, ktorú vám dokonale sadne. Ktorá vám dokonale sadne. A samozrejme aj ten popis, aj to celé, preto robíme tieto videá, aby ste vy pochopili, že aha, toto je taká a taká obu, je to z materiálu ľahkého, není vhodná možno úplne tam, je skôr hodná tam a vtedy sa vlastne tie očakávania blížia realite a dostanete produkt, ktorý sami očakávate, keď ešte k tomu sadne veľkosť, tak je to pre nás super. Jednak som spomínal náklady. Náklady sú samozrejme pre nás dôležité, aby sme ich znižovali, ale jednak myslíme aj na vaše pohodlie, pretože aj tá výmena kuriérom, aj keď u nás ide to z ruky do rúk, kuriér priniesie niečo nové, zoberie niečo nevyhovujúce, už aj tak máte nejaký ďalší program navyše, hej, treba znova čakať kuriéra. To je pre nás je jednoducho... To je pre niekoho stresová situácia. Rovnako ako pre vás je pohodlnejšie na prvý krát si vyzdvihnúť, proste zobrať si ten tovar, ktorý vám sadne, ale budete s ním spokojní, jednak pohodlnejšie pre vás, jednak je to aj pomerne dosť pohodlné pre nás. Samozrejme nie je to o tom, že sme to robiť nechceli, ale vždycky myslím, že ochotne a bez nejakých problémov vrátenie pristúpime. Vrátenie tovaru, keď niekto hovorí,
chcete vrátiť povedzme takúto obuv, jednoducho vám to nesadlo a niekto vám povie bezplatné, nejaký e-shop garantuje bezplatné vrátenie. Čo je bezplatné vrátenie, sa treba opýtať. To je to, že vám, že vy to na vlastné náklady pošlete naspäť a oni vám vrátia peniazy bezplatne, alebo hej, že tu sa treba pýtať. U nás napríklad bezplatné vrátenie je to, že jednoducho si vyzdvihneme obuv. To platí na celú obuv Lenigo, keď vám to jednoducho nesadne, pokiaľ to nie je v nejakom obrovskom výpredaji, táto pánka, lebo keď to dávame za polovicu, tieto služby už nerobíme zadarmo, hej, ale stále ich vieme robiť. Ale keď máme takto bežne naskladené za normálne ceny, tak jednoducho, keď vám ten tovar príde a chcete ho vrátiť, nechcete ho vymeniť, pošleme kuriéra, vyzdvihneme na naše náklady, vrátime plnú sumu a je to pre vás na nule, hej. Čiže toľko k službám, toľko k obuvi od Lemiga, máme ju naskladenú, budeme sa snažiť ju mať celý rok, teda celú sezónu. A ešte jednu vec, keď mi Jakub už ukazuje, že už by sme to mohli skončiť, lebo dlho vás trápime alebo točíme okolo jedného, ale poviem vám, že my sme ich naskladnili už teraz, napriek tomu, že žiadny sneh není, ešte nie je, žiadny nejaký mraz ešte nebol, hej, ale napriek tomu ich máme, pretože vieme, že výrobcovia, jednoducho keď to príde, keď príde vlastne tá krutá slovenská zima, hej, ktorú nám tak meteorológovia sľubujú už vehementne, tak už bude možno, že neskoro, hej, nechcem to hovoriť ako, nechcem tým teraz nejak akcelerovať na silu umelo predaj, ale jednoducho... No z toho modelu by nebolo skladom u dodávateľa, respektíve u výrobcu, a tým pádom by bol problém to nastaviť. My sami máme problém, jasné, že oni sa snažia pripraviť na tú sezónu, ale každý obchodník, ak to pozerá niekto, kto robí v obchode, vie, že sa nedá pripraviť vždy 100% a práve keď už tá zima príde, tak už môže byť neskoro, preto máme od augusta bundy na sklade a preto máme od septembra čižmy do minus 50 na sklade. Takže toľko priatelia, keby ste mali otázky, pýtajte sa, ďakujeme. Majte sa.